som ešte nepredstavil DJ-a, tak to teraz urobím spolu s vami a ja verím, že mi pomôžete. Poďme na to spolu. A. Pozrieť sa za ženami, samo to zabíja, prosím, neschápi, aj rozpravu čaká ťa za dverami. A varuj ty doma, že čaká ťa Toma, prídeš jak Soma. Zavri oči a počuj aj.